designed by an international group of rural development experts from 5 countries. 4 Visegrad countries, Poland, Czech Republic, Slovakia and Hungary, plus Slovenia. In this group we thought that the key factor of success for rural development is to create a partnership between the different actors, local governments, NGOs, civil society organizations and businesses. We would like to show 5 examples of such successful local partnerships, one from each of the project country. Černohronská lesná železnica vznikla 1908. Byla to jedna z asi 40 lesných železnic na Slovensku a zo všetkých byla nejdelší a sloužila nejvíc rokov. Skončila až 1982 svoju prevádzku pre lesy a dosiahla celkovej dĺžky 132 km. V roku 83 se začala zachraňovat za pomoci dobrovolníkov a 10 rokov tu dobrovoľníci zo stromu života obnovili 16-kilometrový úsek, ktorý od roku 1992 prevádzkujeme ako turistickú atrakciu. Tá prevádzka prebieha v sezóne od 1. mája do 15. septembra každý deň na objednávky celý rok. Majiteľom železničky je záujmové združenie 7 obcí Mikroregión Černý Hron, ktoré založilo samostatnú neziskovú organizáciu pre jej prevádzku. Takže spolupráca s obcami je vynikajúca, na ňu nadviazala spolupráca s lesmi, ktorí vo Vidrovskej doline vybudovali prekrásny skanzen, ktorý slúži ako cieľ pre našu železničku a našich návštevníkov. A o propagáciu a sprievodné programy sa stará 4. organizácia Vidra, vidiecká rozvojová aktivita v Černom Balogu. Vidra, vidiecká rozvojová aktivita je nezisková organizácia a občianske združenie, ktorá pomáha rozvoju vidieka. Vznikla v roku 1997 z iniciatívy dobrovoľníkov mládežníckeho hnutia Stromu života, ktoré sa angažovalo v Čiernom Balogu preto, aby pomohlo zachrániť historickú pamiatku Čiernohronskú železnicu. Poslaním organizácie je zachovávanie kultúrnych a historických tradícií, rozvoj remesiel a trvalá spolupráca s Čiernohronskou železničkou, taktiež pomoc rozvoju vidieckého mikroregiónu Čierny Hron. Keď Lesy Slovenskej republiky, štátny podnik, pred 7 rokmi rozhodli o vybudovaní lesnického skanzenu práve v tejto lokalite Vidrovskej doliny, vedeli sme, lesníci, že sa púšťame do roboty, ktorá je pre nás nepreskúmaná, pretože štátne lesy sú typická hospodárska organizácia s množstvom výrobných problémov a lesnícky skanzen je oblasť, kde treba vedieť pracovať s verejnosťou, verejnosť sem treba vedieť pritiahnuť, skanzen treba vedieť spropagovať a tak ďalej. Takže sme hneď vedeli, že nebude to možné bez spolupráce s druhými, a tak vznikol štvorlístok, ktorý sa podieľa do dnešného dňa na budovaní a hlavne prevádzke skanzenu. Vidra nám pomáha budovať a udržiavať skanzenie tú nadstavbu, na ktorú my lesníci jednoducho nemáme bunky, pretože rokmi praxe sme naučení len pracovať s lesom a tá práca s verejnosťou, to bola taká naša slabšia stránka. Výhodou partnerstva je to, že každý robí to, čo najlepšie vie. Vidra propaguje Vidrovskú dolinu, produkt na výstavách cestovného ruchu, informuje turistov v informačných kanceláriách, vydávame rôzne propagačné materiály, stretávame sa, reprezentujeme región, turistickú destináciu na Slovensku, v Európe, ale aj v celom svete. Spolupráca sa samozrejme nerodila ľahko, ako každá jedna spolupráca, ale vzájomnými výmenami názorov, komunikáciou došlo k, myslím si, veľmi dobrému výsledku, ktorého sme tu svedkom. A obec prispieva do tohto spolku
tým, že je vlastníkom pozemkov, čiže stará sa o priestory, o pozemky, o ich kosenie, čistotu, poskytuje pracovníkov na zabezpečovanie rôznych organizačných záležitostí. Vďaka spolupráci nás štyroch vstúpla návštevnosť za posledné roky od roku 2002 z 8000 turistov na súčasných 35000 a stále sa zvyšuje. Vďaka spolupráce štyroch partnerov Lesov Slovenskej republiky, Čiernohronskej železničky obce Čierny Balok a Vidry vznikol produkt vidieckého cestovného ruchu Vidrovská dolina, ktorý je spojením kultúrnych, historických a prírodných hodnot Čierneho Balogu a okolia. Budování partnerství na Hranicku začalo vlastně tím, že CPK Pestřední Morava přineslo pro tento region projekt s partnery z Itálie a Řecka. Ten projekt původně vznikl ve Švýcarsku, což teda není země Evropské unie, ale i tam je potřeba řešit problémy rozvoje venkova. Takže na vlastně toto partnerství původně jsme se učili, jak vzniklo ve Švýcarsku, jak řešilo problémy zhruba 17-tisícového regionu, který byl venkovský a ještě k tomu měl tam poměrně přísnou ochranu přírody. A odtud vlastně zešla ta metodika, jak vybudovat a jak užít partnerství k rozvoji venkova tady na Hranicku. Tak musíte zároveň přizpůsobovat svoje cíle cílům těch druhých, takže nemůžete pouze hrát jenom na sebe, musíte uznat a pochopit cíle ostatních a pokud možno se snažit o nějakou synergii v tom partnerství, aby se co nejvíc z vašeho i těch ostatních promítlo do toho vašeho plánu. Hranická rozvojová agentura je zájmovým sdružením právnických osob, které bylo založeno Mikroregion Hranicko, což je sdružení obcí tohoto regionu a dále místní akční skupinou rozvojovým partnerstvím regionu Hranicko. Agentura se zabývá poskytováním služeb v oblasti přípravy a realizaci projektů. Doplňkovou aktivitou je zajištění destinačního managementu rozvoje cestovního ruchu, v rámci kterého spolupracujeme s poskytovateli služeb v oblasti cestovního ruchu a propagujeme náš region směrem k turistům. Ta cyklotrasa se jmenuje vlastně Po stopách využívání vodní a větrné energie a prochází celým naším regionem. Má celkem 3 okruhy v délce 130 km. A cyklisté tak vlastně můžou projetím celé té trasy poznat historii mlynářství. Na Hranicku byl realizován projekt INOREF a v rámci projektu INOREF na území mikroregionu Záhoran byl realizován subprojekt AEDS, to je certifikace životního prostředí. V rámci tohoto projektu vznikly 3 studie. Jednak to bylo využití vodojemu, nefunkčního vodojemu na rozhlednu v obci Rouské. Součástí tohoto projektu byla ještě olympiáda mikroregionu Záhoran, která se koná každoročně a kde je aktivně zapojeno 150 lidí. Všechny ostatní projekty jsme si psali vlastně sami, naučili jsme se to, protože dá se říct, že bída nás naučila, aby jsme dostali na nějaké dotace a myslím si, že takovou zvláštností je tu, že tu máme dům s pečovatelskou službou a na ten dům s pečovatelskou službou jsme si napsali projekt taky sami. Takže to je taková vizitka naše. Naše obec se zapojila v letech 2005 až 2007 do projektu INOREF. Byli jsme nositeli jednoho ze subprojektů, který se jmenoval RECOVER. Tento subprojekt řešil revitalizaci center venkovských obcí. A my jsme na tom subprojektu spolupracovali se 3 zahraničními partnery. 2 byli z Itálie a 1 řecký.